Stala sa taká vec, včera píšem Markovi, mám voľné auto dneska, lebo moje druhé auto je v servise, už nejaký ten piatok. Píšem Markovi, že či niekam nejdeme, hej. Keď celý deň mám auto voľné, druhé, tak som napísal, že či ideš. A že on ide, on vždy ide. Ja som rozmýšľal nad tripom, čo a akým. Chcem ísť do Tatier, konkrétne na Rysy. Fest zaujímavé to môže byť, keďže neviem, aké možno tam bude počasie. Čau turista. Čau. Hello. Ahoj. Čaute všetci. Ideme na túru celodennú. Si vyspatý? Jasne, fresh. 6 hodín som spal. Celkom pohoda. Videl som, kedy si bol posledne. Bude dobre všetko. Neokabátiš ten Facebook. No, ideme na túričku. To som im to spomínal. Si hovoril, že ideme na Popradske? Na Popradske? Cez Popradske ideme. No, cez Popradske ideme. A pozeral si, ako vysoko ideme? Niekoľko. 2500 metrov. To bude paradička. Tak sme dorazili do cieľa. Si šťastný, Marko? Hej, je tu zima, musíme sa... Je to krásne, 0,5 stupňov pod mrazom. Jak to dymí? Bude všetko dobré, oblečeme sa, 4 CG-čky, 6 boxeriek, troje ponožky. To chcem vidieť, ako budeš predliekať. Akurát ďalšie auta sa zbiehajú. Dobre, ideme sa predliekať my. Teraz, ak zistujeme auto, asi nechceme opustiť, čo, Marko? Nie! Je to krásne teplo, vonku je minus 0,5 stupňa. Á, bože. My sa ideme teraz spezliť, toto radšej asi nechcete vedieť. Dávaj si 4 CG-čky. Dobre, super. Dobre, sme sa prezliekli akurát, s teplúčkom aute sme už nám bolo dosť teplo. A idú s nami asi tak páru desiatok turistov, čo toľko ma teší, že nebudeme tak pojazť úplne sami. Ale zase, že... Kde je tá šatka? Dalo by sa, tu som ti ju položil. Tak, kde si na ne nesadol? Takže výbava všetkého na takú turistiku je... Čo si to zobral so sebou? Domácu. Domáca palenka. Potom rukavice. Aby ste zohrali domácu palenku v rukách. Máte na výber kožené alebo hladkové. Toto dáme si potom. Máme všetko. Logistika, level 4. Dobre, takže to vyťahnem asi až úplne na konci je foťák. Rezňa tu pôjdu teraz dole. Buď rezňa, alebo chleby vo vajci. Chleby vo vajci. Voda čistá, voda dopitá, olej, sí. Čaj, ďalšia voda, klasa, registrace, všetko k***** jebe. Ale no tak. Ja to k***** nič nebudem brať do sebe. Nie? Malý rúb sa kámo. Asi tak. Ja sa mám dobre. Ja už mám zbalené. Lepší rúbsak mám. A viem sa lepšie baliť. Čo viem ešte dať tebe? Čo by som vedel dať? Máš fajne veľký. Ja mám veľký. Dám k tebe croissanty ešte. Môže všetko. Máš ihlu, by sme do toho pichli, aby išiel spred vzduch z toho. Po vrecku nosím ihlu. Chceš aj uši prepichnúť. Tebe sa ti tu tá kamera. A dúfam, že nie. Tak,
Počko. Čau. Cítim jak bujak. OK, môžeme ísť. Dobre. Nebola to vôbec náročná túra, že? Ja pohode. Pohode. Máme dosť pred sebou. Teraz sme akurát došli na Popradské pleso, sme sa zložili, dáme si fajný teplý čajíček. Pozrieme sa na krásny výhľad Popradského plesa a ideme ďalej, ideme hore. Vyššie. Stále vyššie a vyššie. Tak, tak. Dáme to dneska, musíme dať. Pohodička. Vypijeme dačo a bude lepšie. No, obliekali sme sa jak, keby malo byť minus 20 stupňov, ale v pohode, teplo. Nikomu sa nič nepoďme. Veľká zima, oblečený sme dobre, ale topánky vôbec. Topánky sú, jak na leto, také šmikľavé. Ale sme odhodlani zase tu prísť o rok, jak to bude. Teraz je má námraza, sanitár či za kvíli, tu donesol sa taký vzduch, hej, ľadový, a je to cítiť. Máme dosť, hej, teraz ísť, pôjdeme dole ku autu pomaličky. Bodlany. Pôjdeš šmikom alebo pôjdeš poriť. Pôjdeme dole.